večer. Dobrý večer. Ale čo je vždy mimoriadne dôležité, naozaj mimoriadne... Je Vlado Voštinár! Ale čo je naozaj mimoriadne dôležité, som fakt ja, ale skromnosť. Ale hlavne, že ste tu vy, pretože Inkognito je samozrejme o vás, Inkognito je pre vás, Inkognito je s vami, ak sa hlásite, tak z toho máme radosť a v každej časti traja z vás priestor dostanú. Tak sa hláste. Prvým našim hosťom je... Hlási sa. Hlási Prepač, sa. Si povedal, tak sa hláste. Prvým hosťom je Šoko. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Šoko. Dobrý večer. No, takže priatelia, máme tu prvého... Ja sa sem nemôžem naozaj pozrieť, prepáč. Nepozrel som sa. A teraz mi všetko povie, ako sa volá prvý host? Jediné, čo si myslím, že tam je napísané, je Štefan. Ale neviem, či to tak je. Je tam Štefan? Čo robí? Drepy. Čaká. Nie, čaká, teraz čaká. Som to. Ty brdol, ho tam fakt pustil. Toto mi nenapadlo. Tak ale ty, Vlado, počkaj, toto nerob. Je to Štefan? Štefan, nie. Dobre. A hneď pod ním je... Čo naozaj robí? Som to nevidel, nie. Máte moje slovo a uvidíte to na mojich ďalších otázkach.